Dobrý deň ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa a dneska je to z videa, že cez čo je najlepšie natáčať. No takže podľa mňa je najlepšie natáčať cez Camtasia Studio 8 alebo Action alebo Fraps. No ale podľa mňa je Camtasia Studio 8 proste dobrý program, lebo cez to sa dá aj editovať, aj proste všetko, proste sa dá aj točiť, aj také veci. A Hypercam 3 to je akože taká vec, že je to, keď hráš Minecraft, chápieš, tak to máme taká, to úplne seky sú tam, proste neviem, textúra tam všelijaká je. Takže neodporúčam Hypercam 3. Odporúčam Action, Fraps alebo Camtasia Studio 8 a Bandicam tiež nie. To tiež nie je dobre. No, takže dúfam, že som ti poradil, ako, alebo cez čo sa najlepšie natáča. A ja sa s vami lúčim, alebo s tebou, alebo kto to kúka. No, tak dajte like, odber, keď ma chcete ešte podporiť, aby boli ďalšie videá, tak dajte odber, to som už povedal, alebo nie, to je jedno. Čaute.